Splnili svoje kvality a naozaj sme sa zišli v dobrej partii, v dobrej súdržnosti a chcem vám poďakovať. A prešiel by som k tretiemu miestu. A v treťom mieste skončili Vosičkovci. Like a boss. Daj, druhé, dávaj. Na druhom mieste to boli Družka tým. Chcel by som všetko najlepšie zapriať sám týmu, ktorí obhájili aj minuloročné prvé miesto. Team Amerika. Pepuch. No a aby sme nezabudli, No. najlepšie súváhe, kto bol najlepším hráčom na vesčeného turnaja, kto obetoval všetko, čo sa dalo pre tento turnaj. Bol to taký malý hráč, nebol možno viditeľný alebo veľmi vzácny. Bol to Tomáš Graf. Zaslúži si to! Assim, né? Zaslúži si to, chlapci! Zaslúži si to! De quem, amor? De quem? Ja som to nevyhral. To je frajer, dobre? Chalani, ešte na záver by som vám chcel všetkým poďakovať naozaj za účasť. Máme tu nového starostu, ktorý vám daroval víno, máme tu ohňostroj, dúfam, že to všetci oslavíme. Ďakujem naozaj.